anglicky, tak niekedy si ja môžem prísť. A čo sa týka týchto jaziev, myslím, že... Aha, pochopuj, Michal! Áno, áno, nie, ale tam nemôžete. A prečo nie? Pretože je na iske a tam je zakázané ísť. Ale... Dobre, nie, dobre, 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 to už nechajte na mňa, dobre? Doktor Mišiak. Čikstách, Vranka je kde? Na rybách. Na rybách. A vy ste kto? Nadporúček Stách, vašim službám. Fízel. Aha, tak preto ste ma tak zdržovali? Nechceli ste ma pustiť za Michalom? Vy svine. Invektívy nebudú nutné, slečna Novotná. Dobre, radšej si šetrite dých na výpoveď. Budete ho potrebovať. Fajn, fajn. Nebudem sa brániť ani nič podobné. Pokojne ma vezmite. No, to rád počujem, poďte. Ale najprv chcem hovoriť s Michalom. No a to ale nebude možné. Ale... Ak som tomu dobre rozumel, by ste sa pokúsili zavraždiť. Áno, pretože ho milujem. No, to ale nič nemení na veci, dobre? Pojďte sa. Ale ja sa s ním chcem rozlúčiť. Ja to už nebudem viackrát opakovať. Pán nadporučík Stach, ak vás môžem poprosiť, predsa len by ste ju mohli pustiť rozlúčiť sa. Viete, naozaj som strávil s touto dámou dosť času dnes. A aj keď je úplne mimo... Pán doktor Mišiak. Je úplne mimo, ale som presvedčený, teda všetci sme presvedčení, že svojho snúbenca miluje. Je to len rozlúčka. Dobré ráno, pán Novotný. Toto je nadporučík Stach. Ste po závažnej operácii hrudníka. Hrudníka? Áno. Áno. Sárka moja. Moje zlatko. Ale si mi dala zabrať, čo? Prepáčte, vám to je vtipné? A nemalo by, keby ste ju videli, ako sa na mňa zahnala. Ako ma vyhodila na ten balkón. Zúrila. Tak to je celkom pochopiteľné, keďže ste ju podviedli. A prečo si myslíte, že som to urobil? Viete, aký som sa vtedy cítil živý? Čo? Prečo si myslíš, že som ťa podviedol? Aby som nám priniesol trochu vzruchu, aby si vybuchla. Si normálny? A s tebou je láska všetko, Sára, len nie normálna. Vy tu čo chcete, ha? Vy, Fízel, vypadnite odtiaľto. Na moju Sáru nepodávam žiadne trestné oznámenie. No, tak to momentálne ešte nie je možné. Čo? Zakopol som a spadol som. Ak sa moja snúbenica k niečomu priznala, tak klamala. Vypadnite. Nie. Urobila som to. Neklamala som. Chcela som ho zabiť a urobila som to náročne. Čo to robíš, Sára? Michal, ja už takto nedokážem fungovať. Milujem ťa, ale ja som si to dnes celé prehrala v hlave a... Je to šialené. Šialené, ale naše, Sára. Naše? Ja som videla týchto dvoch a aj keď ich vzťah vyzerá ako nuda, tak ja by som predsa len radšej chcela mať taký vzťah. Radšej než taký, aby som sa bála o svoj život kvôli vášni. Takže áno, idem s vami. Nie, počkajte. Sára, to nemôže. Počkaj!